Ahojte kamaráti, priatelia, sledovatelia. Máme tu leto a dneska vám predstavím úžasné barbecue omáčky, ktoré sa používajú na grilovanie. Poďme na to. Od Ofoodu máme perfektné marinády na prasiatko. Sú v 3 veľkostiach, odporúčam vyskúšať bravčovina, dokonca je vhodná aj na kuracinu. Stačí namarinovať deň vopred, na konci oškrabať marinádu, hodiť na grill. Úžas. Máme tu potom aj verziu na hovedzinku. Takisto mäsko sa napacuje do nejakého sáčku, nechá to pár hodín v chladničke, môžete šmariť na grill, lakocinka neskutočná. Ďalej tu máme omáčku galbi sauce, ktorá sa používa na korejské jedlo galbi, veľmi obľúbená záležitosť, treba si dohľadať recept, skutočne odporúčam. A nakoniec máme ešte aj bulgogi sauce v týchto 2 verziách, jeden je na bravčovinku, druhý na hovedzinku. Takže nezabudnite pred grillovaním vždycky to mäsko očistiť, aby vám marináda neprihorela. Mnohí zákazníci majú problém s tým označením barbecue. Tu si treba však uvedomiť, že Korejci nepoužívajú barbecue marinádu ako Američania, že klasická, sladká, nejaká skaramelizovaná a tak ďalej. Barbecue znamená v Koreji všeobecné grilovanie, čiže keď je niečo označené BBQ, znamená to, je to vhodné na grill. A či už to robíte na kontaktnom grille, alebo na platni, alebo na panvici, nemá to nič spoločné s americkým barbecue. Tu si toto treba uvedomiť. Pre viac tipov, tešte sa na ďalšie video, sledujte nás.